Bratia a sestry, vítam vás na dnešnej bohoslužbe. Aj dnes sa budeme zaoberať Božím slovom. Aj dnes budeme uctievať spoločne Pána. Na úvod sa budeme modliť, takže poďme sa modliť. Haleluja. Nebeský Otče, ďakujeme Ti aj za tento čas, Pane, ktorý máme v Tvojej prítomnosti. Ďakujeme Ti, že aj dnes, Pane, môžeme sa venovať Tvojmu slovu. Ďakujeme Ti, že Tvoje slovo je živé, že Tvoje slovo je mocné, aby budovalo naše životy, aby posilnilo naše životy. Ďakujeme Ti, že skrze Tvoje slovo môžeme rozpoznávať Tvoju vôľu. Ďakujeme Ti, že hovoríš k nám skrze Tvoje slovo. Ďakujeme Ti, že aj dnes ako Mária sa môžeme posadiť k Tvojim nohám a že aj dnes nás budeš vyučovať. Oddelili sme tento čas, Pane, aby sme počúvali, aby sme načúvali tomu, čo chceš Ty k nám povedať. Prosíme, Pane, aby oslavil si svoje meno v nás, skrze nás. Prosíme, aby si nás upevnil, uschopnil nás činiť Tvoju vôľu, posilnil nás do týchto dní, Pane. Haleluja. Ďakujeme Ti, Duchu Svätý, že aj dnes si tu prítomný, Pane. Ďakujeme Ti, že aj dnes chceš osláviť svojho syna. Aj dnes, Pane, prosíme, aby Tvoje slovo svietilo na naše cesty, na naše chodníky. Modlíme sa, Pane, aby si nám dal uši na počutie, aby si nám dal porozumieť Tvojmu slovu a rozhodujeme sa aj dnes, že budeme činiteľmi Tvojho slova, nielen poslucháčmi. Amen. Takže, bratia a sestry, dnes by som vás chcel povzbudiť, keď som sa modlil ohľadom toho, čo s vami zdieľať, upriamil Svätý Duch moju pozornosť na jedno slovo s Rímanom z 12. kapitoly, takže môžeme si otvoriť Rímskym 12. kapitolu, 1. a 2. verš. Prosím vás teda, bratia, pre milosrdenstvo Božie, vydávajte svoje tela v živú, svetú, Bohu príjemnú obeť, vašu rozumnú to službu Bohu. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovením mysle, aby ste vedeli rozpoznať, čo je vôľa Božia, totiž čo je dobré, milé a dokonalé. Amen. A na to, na čo sa sústredíme dnes, keď sa budeme zaoberať Božím slovom, je to, že premente sa obnovením mysle. Takže je v tomto zahrnutá dobrá správa, že je možná zmena, že je možná premena, že je možné, aby človek zmenil svoj život. Súčasťou dobrej správy Evanjelia nie je len to, že naše hriechy boli odpustené, že sme zmierení s Bohom, že máme istotu večného života, že keby sme zomreli, tak ideme do neba, ale súčasťou dobrej správy je aj to, že náš život môže byť skutočne zmenený. Nemusíme byť skeptickí, lebo je mnoho kresťanov, ktorí po rokoch kresťanského života sa dostanú do takého skepticizmu, do takého cynizmu a upadnú do takého myslenia, že niečo predsa len vďaka Bohu bolo zmenené v mojom živote, ale mnohé veci sa mi nepodarilo zmeniť. A chcem vás dnes povzbudiť, že je možné, aby čokoľvek túžiš, aby zmenilo sa v tvojom živote, že je možné to zmeniť. Je možné to zmeniť a budeme hovoriť o tom, ako prebieha zmena, ako prebieha premena našich životov, ako je možné zmeniť naše životy. A prvá vec je to, že je to možné preto, lebo stali sme sa novým stvorením. Kristus žije v nás a písmo hovorí, že Kristus v nás nádej slávy. V podstate, ako som už povedal, centrom Evanjelia ani tak nie je to, že naše hriechy sú odpustené, že máme večný život v nebi. To je úžasné. To je úžasná dobrá správa, že neskončíme v pekle vo večnom zahynutí. Ale už tu na zemi my sme povolaní odrážať Božiu slávu, prinášať ľuďom Božiu lásku a večný život my neuchopíme až niekedy v nebi, ale Božie slovo hovorí, aby už tu na zemi sme uchopovali večný život, píše Pavol Timoteovi, aby uchopoval večný život.
A je to zaujímavé, lebo my vieme, že večný život už je v nás skrze znovuzrodenie, skrze Svätého Ducha, ale hovorí o tom, aby sme vierou uchopovali tento Boží život, ktorý je v našej prirodzenosti. A Peter hovorí v prvom liste Petrovom, v prvej kapitole, v 3. 4. verši, že skrze veľké Božie zasľúbenia môžeme mať účasť na Božej prirodzenosti. Že tým, že sme sa znovu zrodili, prijali sme Božiu prirodzenosť, lebo narodili sme sa z nášho Otca v nebi, sme Božími synmi, sme Božími dcérami a teda to slávne povolanie, ktoré máme, je zjavovať život Pána Ježiša Krista, je zjavovať život Božieho Syna tu na zemi, ako aj Ježiš zjavil svojho Otca, on povedal, ako mňa poslal Otec a ja posielam vás. To znamená, Ježiš nás poslal činiť Božiu vôľu. Ježiš nás poslal zjavovať Božiu lásku. Ježiš nás poslal volať ľudí k pokániu. Ježiš nás poslal mariť skutky diablove. Keby sme to mali shrnúť do jednej vety, môžeme povedať, že naše povolanie je zjavovať Božieho Syna. Zjavovať Otca tomuto svetu. Takže toto je naše povolanie a my sme toho schopní, lebo sme sa narodili z Boha. Sme toho schopní, lebo sme synmi Božími. To nie je len taká fráza, že sme Božie deti, že sme Boží synovia, Božie dcery, ale to je realita. To je realita, o ktorej hovorí písmo, že taký, aký je on, takými sme my na tomto svete. 1. list Jána 4.17. Aký je on, takými sme my na tomto svete. Nie, že jedného dňa takými budeme, ale my sme takýmito. Ale žiaľ, poznáme tú realitu, že život mnohokrát, náš život neodráža tú plnú realitu, ktorá je v nás skrze Božieho Syna. Prečo je to tak? Prečo je to tak? Keď sme sa znovu zrodili, stali sme sa Božími synmi, Božími dcerami. Stali sme sa novým stvorením v Kristovi Ježišovi a všetky naše hriechy boli odpustené, boli sme prenesení zo smrti do života. Písmo hovorí, že už viac nepôjdeme na súd, ale jedna vec je, že náš duch sa znovu zrodil. Jedna vec je, že náš vnútorný človek je v úplnom súlade s Bohom, že náš vnútorný človek je schopný žiť tak, ako žil Boží syn. Ale každý človek potrebuje prejsť procesom posvetenia, procesom zmeny, procesom premeny, aby nielen Boží syn, nielen aby vnútorný človek odrážal Božieho syna, ale aby aj náš každodenný život, naše každodenné chodenie, náš každodenný život, aby odrážal Božieho syna. Ako na to, alebo čo tomu zabraňuje? Písmo hovorí, že keď sme sa znovu zrodili, znovu zrodil sa náš duch. Náš duch bol úplne premenený, stali sme sa novým stvorením. A niekedy sme ako kresťania znechutení z toho, že dobre, znovu zrodili sme sa, nastala tá premena, ale kde je tá premena v mojom živote? Treba pochopiť, že premena našho života nie je automatická, náš duch sa premenil pri znovuzrodení, ale nie naša mysel a nie naše telo. A ten proces posvetenia zahŕňa našu dušu a zahŕňa naše telo. My potrebujeme niečo urobiť s našou dušou a my potrebujeme urobiť niečo s našim telom, aby sme vedeli žiť tento nadprirodzený život, ku ktorému sme povolaní. Takže tu vidíme tieto dve veci, ktoré je potrebné urobiť. Poprvé, tu je napísané, premente sa obnovením svojej mysle. Čiže písmo hovorí, že tá premena, aby sme v plnosti odrážali Božieho syna, potrebujeme sa premeniť. Potrebujeme premeniť naše myslenie, naše skutky, naše fungovanie, náš životný štýl. A k tomu dôjde tak, že sa premeníme obnovou našej mysle. Ak človek dokáže premeniť svoje myslenie, ak človek premení svoje myslenie, tak premení celý svoj život. To hovorí písmo, so všemožnou bdelosťou stráž svoje srdce, lebo z neho pramení tvoj život. Alebo na inom mieste písmo hovorí, že ako človek zmýšľa vo svojom srdci, taký je. Takže je kľúčové, ako premýšľame, aké sú naše myšlienky. Keď dokážeme zmeniť naše myslenie, premení sa celý náš život. Náš život odráža naše myslenie. Náš život neodráža to, kto sme v našom duchu,
alebo povedzme to tak, náš život do tej miery odráža to, kto sme v našom duchu, do akej miery sme naše myslenie dokázali premeniť podľa Božieho slova a do akej miery dokážeme uplatniť myseľ Kristovu aj v našej prirodzenej mysli. Naša prirodzená myseľ má byť premenená podľa mysle Kristovej, ktorá je v našom znovuzrodenom duchu. Čiže prvá vec, o ktorej budeme hovoriť, je obnova našho myslenia, obnova našej mysle. A druhá vec, ktorú hovorí písmo, je vydávajte svoje tela v živú, svätú, Bohu príjemnú obeť. Na inom mieste písmo hovorí, čo máme robiť so svojim telom. Napríklad, že potrebujeme umrtvovať údy svojho tela, žiadosti svojho tela, že máme ukrižovať svoje telo so svojimi žiadosťami. Na inom mieste Pavol hovorí v 1. Korintianom 9.27, že podrobuje, podmaňuje svoje telo, aby nebol nehodný, keď iným káže, aby nežil iným spôsobom života, ako hovorí Božie slovo, že podmaňuje svoje telo. Takže písmo hovorí, že pri znovuzrodení Boh jednal s našim duchom, ale my potrebujeme jednať s našou mysľou a my potrebujeme jednať s našim telom, s našou telesnosťou. Takže potrebujeme sa sústrediť v našom živote na obnovu našho myslenia a potrebujeme sa sústrediť na to, aby sme sa nepodávali žiadosťam tela, ale naopak, aby sme podmaňovali svoje telo, aby sme vedeli kráľovať vo svojom živote, žiť v nadvláde Božích synov. A toto je kľúčové, aby náš duch vedel mať nadvládu nad našou dušou, aby náš vnútorný človek, ktorý je jedno s Kristom, aby náš vnútorný človek, aby my ako nové stvorenie sme sa vedeli prejaviť cez našu dušu. To znamená cez našu myseľ, cez naše emócie, cez našu vôľu, cez naše fyzické telo, aby sme sa vedeli prejaviť my ako nové stvorenie. Lebo žiaľ, mnoho kresťanov je prirodzených, žije prirodzený život, žije telesný život. To znamená, že nadvládu má neobnovená myseľ, duša, nadvládu má telo. Telo je silnejšie, duša je silnejšia ako vnútorný človek. A preto aj pred dvoma týždňami sme hovorili, ako posilňovať vnútorného človeka, ako byť silný v duchu. Napríklad hovorili sme o modlitbe v jazykoch. Povzbudzovali sme sa aj v tieto dni, aby veľa sme sa modlili v jazykoch, v duchu svetom, lebo písmo hovorí, že kto sa modlí v jazykoch, kto sa modlí v duchu, posilňuje svojho vnútorného človeka, posilňuje svojho ducha. Ale ďalšie, jedna vec je posilňovať svojho ducha, posilňovať vnútorného človeka, ale druhá vec je premeniť svoje myslenie. Takže, priatelia, budeme dnes hovoriť o tom, že je potrebné zobrať kontrolu nad svojou mysľou, prebrať kontrolu, prebrať zodpovednosť nad myšlienkami, ktoré prichádzajú do nášho života. A vidíme, že písmo sa veľmi týmto zaoberá a na mnohých miestach nám toto písmo doporučuje. A napríklad, aby som len povedal niekoľko veršov, aby sme pozreli, že je dôležité, už tu sme videli v 12. kapitole Rímanom, že náš život bude premenený obnovou našho myslenia. Potom, napríklad keď sme v Korintianom, tak 2. Korintianom, čo hovorí 10. kapitola 4. 5. verš. Žijeme síce v tele, ale nebojujeme podľa tela. Zbroje nášho boja nie sú telesné, ale schopné v Bohu zrúcať hradby, zrúcať pevnosti. Boríme mudrlanstvo a každú namyšľavosť, čo sa dvíha proti poznaniu Boha, každú myšlienku podrobujeme v poslušnosť Kristovu a každú myšlienku podrobujeme v poslušnosť Kristovu. Hej. Potom v liste Filipanom v 4. kapitole môžeme čítať, Pavol píše 4. kapitola 8. verš. Napokon premýšľajte, bratia, o všetkom, čo je pravdivé, čo je čestné, čo je spravodlivé, čo čisté, čo ľúbezné, čo príjemné, o všetkom, čo je cnostné, čo je chvalitebné. Inými slovami hovorí, o čom máme premýšľať,
Inými slovami, je dôležité strážiť svoj myšlienkový svet, strážiť to, čo vchádza do našej mysle, čo sa zakorení v našej mysli. A takto by sme mohli ísť celým písmom, lebo je toto veľký dôraz písma. Ešte možno jeden verš. Ján, tretí list Jána. Druhý verš. Milovaný, prajem ti, niektoré preklady hovoria, milovaný, modlím sa za teba, aby si vo všetkom prospieval, alebo aby si prosperoval a bol zdravý, tak, ako aj prospieva tvoja duša. Čiže tu vidíme, že apoštol Ján píše, že dáva do súvisu to, ako sa má naša duša, v akej kondícii je naša duša, ako prospieva naša duša, že to ovplyvní dokonca to, ako prospieva, ako prosperuje celý náš život, dokonca naše zdravie. Čiže, ako sa má naša duša? To znamená, v akej kondícii je naša duša? Čo je naša duša? Naša duša to sú naše myšlienky, naše emócie, pocity. A vieme, že pocity sú veľmi takou hybnou silou, že veľmi hýbu človekom pocity. A vieme jednu vec, že keď ovplyvníme svoje myslenie, ovplyvníme aj svoje pocity. Naše pocity nasledujú náš spôsob myslenia. Napríklad poviem, keď sa človek dostane do depresie, teraz nemyslím diagnózu, hej, depresiu, ale proste nechom povedať, že má depku, že sa tak cíti na nič, že má ťažký čas. Keď sa človek dostane do depresie, do znechutenia, do malomyselnosti, to nepríde len tak na ňo, hej, alebo na niekoho to príde, na niekoho to nepríde. To, že človek sa dostane do depresie, to, že človek je znechutený, súvisí so spôsobom myslenia, súvisí s tým, ako premýšľa v poslednom čase, akým myšlienkám dovolil uhniezdiť sa vo svojej hlave. A keď dlhodobo rozmýšľa človek negatívne, dlhodobo rozmýšľa o tom, čo sa mu nepodarilo, čo nezvládol, čo mu henten povedal, čo mu tamten povedal, a premýšľa nad týmito negatívnymi myšlienkami, tak aj jeho emócie budú negatívne, budú ho ťahať dole. A písmo hovorí, že to, ako sa má naša duša, čiže to, v akej kondícii je naša myseľ, naše emócie, tak bude prebiehať aj náš život. Takže poďme to skúsiť povedať ešte takto. Človek vie žiť víťazný život, lebo je novým stvorením v Kristovi Ježišovi. Človek vie premáhať hriechy. Človek vie víťaziť. Človek vie byť úspešný. Vie naplniť Božiu vôľu, ale mnohokrát problémom je to, že má neobnovenú myseľ, a život človeka je ovplyvnený nielen jeho duchom. Hej. Čiže nestačí to, že náš duch je znovu zrodený, ale náš život sa vyvíja podľa našich emócií a náš život sa vyvíja podľa našich myšlienok. Naše myšlienky sa môžu stať bariérami. Ako sme čítali, môžu sa stať takými pevnosťami, bariérami, ktoré je potrebné zboriť, lebo tieto bariéry v našej mysli môžu úplne zastaviť, aby ten Boží život, ktorý je v nás, prúdil skrze nás, aby Božia sláva prúdila skrze nás, uzdravujúca moc Božia, aby prúdila skrze nás, aby sa prejavil skrze nás Boží syn, aby sa prejavilo skrze nás nové stvorenie, tomu úplne môžu zabrániť naše myšlienky. A naopak, naše myšlienky, alebo v takej miere, ako obnovíme naše myslenie podľa Božieho slova, do takej miery sa vie Boží syn v nás prejaviť. Skúsim to možno uvieť na takom príklade zo života. Čítal som raz v jednej knihe o manželskom páre,
ktorí kedysi dávno na začiatku 20. storočia v Amerike sa presťahovali z chôr do mestečka jedného a vtedy, dovtedy používali len sviečku, nepoznali elektrický prúd, ale keď prišli do mesta, tak v tej domácnosti prišli na to, čo je elektrina, vedeli si zapnúť svetlo a mali tam také 8-wattové žiarovky, čo muselo byť strašne slabé svetlo. Oni boli z toho nadšení, nikdy to predtým nevideli. A jedného dňa prišiel jeden predávač, ktorý im predal 60-wattové žiarovky. Hej? A úplne boli potom nadšení z toho, že, fú, že úplne ináč to svetlo osvietilo ich príbytok. A my vieme, že mohli takisto potom časom 100-wattové žiarovky tam dať. Dokonca vieme jednu vec, že elektrina, hoci je to tá istá elektrina, ktorá prichádza cez tú istú prípojku do domácnosti, tá istá elektrina nielen vie rozsvietiť, nielen vie dať svetlo, ale môžeme rôzne spotrebiče pripojiť na elektrinu, hej, a vie sa použiť elektrina na to, aby fungovala práčka, žehlička, umývačka riadu, aby fungovali proste všetky počítače, ktoré máme v domácnosti a tak ďalej. Takže má obrovské využitie elektrický prúd, ale takéto využitie nemal v dobe, kedy žil tento manželský pár. Dokiaľ poznali len 8-wattové žiarovky, mohli mať len tomu primerané osvetlenie. Keď prišli 60-wattové, 100-wattové žiarovky, mohli mať o mnoho väčšie osvetlenie. Keď prišli tieto novodobé výdobytky, hej, ktoré som spomínal, do našich domácností, tak úplne ináč mohla byť využitá elektrická energia, ale stále je to to isté pripojenie, stále je to ten istý elektrický prúd. A toto dobre ilustruje to, že my sme novým stvorením v Kristovi Ježišovi. Je v nás večný nadprirodzený život. Je v nás Božia láska, je v nás uzdravujúca Božia moc. Je v nás Duch Svätý, prúdi v nás rieka života, ale to, koľko Božieho Syna je zjaveného skrze nás, to závisí od toho, do akej miery je obnovená naša myseľ. A samozrejme nie len, ako sa zmení naše myslenie, ale aj to, ako sa zmení naše konanie. Preto sme povedali, že dôležitá je obnova mysle a dôležitá je teda nielen náš svetonázor, aby sa zmenil, ale aj náš životný štýl. Čiže nie len dôležité to, aby sa zmenilo naše poznanie, naše myšlienky, ale hovorili sme, že je potrebné vydať telo v živú obeť, to znamená, aby sme sa stali činiteľmi slova, lebo to, že človek pozná Božie slovo, Božie princípy, Božie prikázania, Božie zasľúbenia, to ešte neznamená automaticky, že ich aj naplňa vo svojom živote, že žije podľa nich. Samozrejme, nemôže žiť podľa nich, keď ich nepozná. Takže jedna vec je, že sme sa stali Božími synmi, Božími dcerami. Druhá vec je, že máme poznanie Boha, že máme správne poznanie o Bohu, že máme správne poznanie o nás, o Božej vôli, o tom, čo môžeme robiť ako Boží synovia, Božie dcery. A samozrejme, potom je tu tá vec, že či sa staneme aj činiteľmi tohto slova a či dovolíme Božiemu synovi prejaviť sa a Božiemu požehnaniu prejaviť sa skrze náš život. Takže povedal by som to tak. Byť, poznať, konať a mať. Hej. Najprv musíme byť, najprv sa musíme stať Božími synmi, Božími dcerami. Ak možno počúvaš aj si účastníkom tejto bohoslúžby a ešte nie si znovu zrodený, nemáš istotu spasenia, ešte Boží syn nežije v tebe, môžeš odovzdať Ježišovi svoj život, on ti odpustí tvoje hriechy, on sa nasťahuje do teba a budeš môcť skrze neho žiť úplne nový spôsob života. Takže toto je byť. Byť Božím synom, byť Božím dieťaťom, ale to ešte neznamená, že náš život sa zmení. Potrebujeme zmeniť svoje myslenie podľa Božieho slova. Preto je kľúčové poznať Božie slovo. Preto je kľúčové poznať zasľúbenia, poznať prikázania, preto je kľúčové dobre poznať Bibliu, starý i nový zákon, preto je dôležité počúvať vyučovania od Božích mužov, Božích žien, byť súčasťou cirkvi, kde je duch zjavenia, aby
naozaj človek mal správne myslenie o Bohu, správne poznanie o Bohu, o Božej vôli a potom samozrejme nielen mať obnovenú myseľ, ale samozrejme byť činiteľom podľa tejto obnovenej mysle, byť činiteľom Božieho slova. Takže vraťme sa k tomuto príkladu s týmto manželským párom. Takisto, ako ich domácnosť bola pripojená k elektrickej sieti, tak takisto aj náš život bol pripojený k Pánovi skrze znovuzrodenie, skrze naplnenie sa Duchom Svätým. Ale zoberte si ten konečný produkt, alebo dôležitá je, koľko vatová žiarovka je zamontovaná. Hej. To znamená, je dôležité, ako my rozmýšľame o Bohu, ako my rozmýšľame o nás samých, aké je naše myslenie, aký je náš spôsob myslenia. Preto nie je jedno, napríklad, do akej cirkvi chodí človek, nie je jedno, aké vyučovania počúva, nie je jedno, čím plní svoju myseľ, lebo povedzme, sú cirkvi alebo sú kazatelia, ktorí vyučujú znovu zrodenie, ktorí vyučujú odpustenie hriechov, ktorí vedú ľudí k pokániu, ku krstu. A títo ľudia sa znovu zrodia a vedia, že sú im odpustené hriechy. Ale napríklad títo ľudia potom túžia žiť taký život, ktorý sa páči Bohu, ale nevedia zvíťaziť nad svojimi hriechmi, nevedia zvíťaziť nad neprávosťami vo svojom živote, lebo snažia sa len z vlastnej sily, snažia sa potlačiť hriech vo svojom živote a sú na úrovni ľudí tohto sveta, ktorí sa snažia žiť dobrý život. Čiže to znamená, v mnohých veciach sa im podarí polepšiť ich život, ale mnohé hriechy nevedia premôcť. Ale písmo nás neučí len to, že keď padneme do hriechu ako kresťania a vyznáme svoje hriechy, že Pán je verný, spravodlivý a že nám odpustí hriechy a že jeho krv nás očistí od všetkých hriechov, ale písmo napríklad učí aj to, že sme zomreli spolu s Kristom na kríži a sme spolu s ním stali z mŕtvych. A písmo hovorí, Pavol to vykladá v Rímanom 6. kapitole, že čo umrelo, to umrelo hriechu raz navždy, takže my už nemusíme byť viac otrokmi hriechu. To je obrovské zaslúbenie, alebo písmo hovorí, koho syn vyslobodí, je skutočne slobodný. To znamená, sú cirkvi, kde je vyučované znovuzrodenie, ale nie je tam vyučované víťazstvo nad hriechom. Nie je tam vyučované to, že my sme zomreli spolu s Kristom na kríži, takže už nemusíme byť otrokmi hriechu. Písmo veľmi jasne učí, že už nemusíme byť otrokmi hriechu, že môžeme zvíťaziť nad hriechmi a že to nemusíme urobiť z vlastnej sily, lebo keď Ježiš zomrel na kríži, my sme tam zomreli spolu s ním. Naša hriešná prirodzenosť zomrela a my sme sa stali novým stvorením. A to nie len, že máme večný život v sebe, ale byť novým stvorením znamená, že môžeme panovať nad hriechom, že môžeme kráľovať vo svojom živote, že už nie sme viac otrokmi hriechu, ale že žijeme v nadvláde nad hriechom, že máme silu skrze nové stvorenie podrobovať svoje telo službe, podmaňovať si ho, čo človek, ktorý nie je znovu zrodený, nevie urobiť alebo vie urobiť len do určitej miery. Ale čo je problém? Problém mnohých ľudí je to, že vypočuli náboženské vyučovania, ktoré hovoria, že my sme len biedne červy, že my sme len hriešnici, ktorí sú spasení Božou milosťou, ale sme stále hriešni ľudia. No a keď človek stále rozmýšľa nad tým, že ja som len stále hriešny človek, ja som proste len hriešnik spasený milosťou, tak proste aj koná ako hriešnik. Lebo jeho premýšľanie je, že ja som len hriešny človek, ktorému Boh odpustil. A keď padnem do hriechu a vyznám svoj hriech, Boh mi znova odpustí. Vďaka Bohu, to je tiež dobrá správa, ale súčasťou tejto dobrej správy je aj to, že my už nemusíme hrešiť, že môžeme vyťaziť nad hriechom, že ten, ktorý je v nás, je silnejší ako ten, ktorý je vo svete. Čiže my môžeme poraziť všetky hriechy v našom živote a môžeme žiť víťazný život. Čo neznamená to, že sa nepotkneme, že nepadneme do hriechu, vtedy vďaka Bohu môžeme vyznať hriechy, Pán nám odpustí, ale je rozdiel, či je človek otrokom hriechu, alebo či len z času na čas padne do hriechu, klesne do hriechu a žije víťazný život. Takže čo len hovorím,
Kresťania, ktorí nie sú vyučení, ako žiť víťazný život a že vôbec je k dispozícii víťazný život a víťazstvo skrze smrť s Kristom na kríži a skrze vzkriesenie spolu s ním, tak nie sú schopní žiť tento víťazný život. Takže zoberme si ďalšiu vec, zoberme si oblasť uzdravenia. Sú cirkvi alebo sú kresťania, ktorí vyučujú, sú kresťanské kruhy, kde sa vyučuje, že dokonca utrpením nás Boh niečomu chce učiť, že nemoci dáva Boh, aby nás niečomu vyučil, alebo že zázraky už prestali, že Boh niekedy uzdravoval, ale dnes neuzdravuje, alebo môže byť v mysli človeka to, že áno, pomodlíme sa za chorých, lebo vidíme to v písme, ale na Bohu, či niekoho uzdraví alebo neuzdraví, tak sa pomodlia: Otče, nech sa deje tvoja vôľa, kde tvoja vôľa, uzdraví tohto brata, uzdrav ho. A čo chcem povedať, napriek tomu, že uzdravujúca moc Božia je v človeku, tak nevie byť uzdravený, alebo nevie priniesť uzdravenie druhým ľuďom, nie preto, že by v ňom nebola uzdravujúca moc Božia, že by v ňom neprebýval Svätý Duch, nie, že by nebol jedno s Kristom. Kristus žije v ňom. Nie, že príde za Kristom, aby ho uzdravil, ale Kristus žije v ňom. On je súčasťou tela Kristovho. Uzdravenie prebýva v ňom a toto uzdravenie vie vyprúdiť z jeho ducha, z jeho vnútorného človeka, zo Svätého Ducha, vie vyprúdiť do jeho tela a napríklad skrze skladanie rúk do životov druhých ľudí. Ale títo ľudia napríklad vôbec sa nemodlia za nemocných, nemodlia sa za chorých, lebo prijali zlé myslenie, prijali zlé vyučovanie, že doba zázrakov prestala, že Boh už dnes neuzdravuje. Alebo rozmýšľajú tak, že áno, takého pastora, alebo takého evangelistu, ja neviem, Bennyho Hina, Boh si vie na to použiť, alebo pastorov, presbyterov, ale písmo hovorí, že každý veriaci, že každého veriaceho budú sprevádzať tieto znamenia, že budeme klásť ruky na nemocných a nemocní budú uzdravení. Ježiš povedal, každý, kto uverí, bude robiť skutky, ktoré ja robím, a ešte väčšie. Ale prečo mnohokrát veriaci nerobia tieto Ježišove skutky, nežijú Kristov život? Nie, že by nemali ten potenciál v sebe. My máme ten potenciál v sebe skrze znovuzrodenie, ale mnohokrát sú tie bariéry v mysli, ktoré zabraňujú človeku, aby sa v ňom prejavila moc Božia, aby sa v ňom prejavil Boží syn. Uzdravenie je dobrým príkladom toho. Takže napríklad človek, keď je postavený do situácie modliť sa za niekoho, pomodlí sa za ňoho a nič sa nestane, tá bolesť trvá ďalej, alebo tie prejavy nemoci trvajú ďalej, povie človeku, tak asi je Božia vôľa, niekoho Boh uzdraví, asi je Božia vôľa, aby si trpel na Božiu slávu, alebo budem sa ťa modliť, nech ti Pán dá silu prejsť, preniesť tento kríž. Ale priatelia, človek, ktorý pozná Božiu vôľu, ktorý je presvedčený na základe svätých písem, že Božia vôľa je uzdraviť každého človeka. Napríklad, kto pozná Izajaša 53, alebo 1. Petra 2.24, že jeho krvavé rany nás už uzdravili, že uzdravenie nám náleží, že je súčasťou nášho dedičstva. Dokonca, že to uzdravenie je už v nás a môžeme do neho vstúpiť skrze vieru, uvoľniť ho skrze vieru do nášho tela a dokonca skrze kladenie rúk aj do tiel, do životov druhých ľudí. Keď človek má toto presvedčenie, má toto poznanie, tak bude klásť ruky na nemocných a uzdravenie bude cez neho prúdiť. Moc Božia bude cez neho prúdiť. A to nie je tak, že v niektorých kresťanoch prebýva moc Božia, v niektorých neprebýva. V niektorých prebýva viac Božej moci, v niektorých neprebýva až toľko Božej moci. V každom kresťanovi, ktorý sa znovu zrodil a naplnil Duchom Svätým, prebýva živý Boh v plnosti. Kristus prebýva v plnosti v našich životoch. Stali sme sa Kristovým telom. Cirkev je Kristovým telom. Cirkev je súčasťou Krista a on je našou hlavou, my sme jeho telom. My sme jeho rukami, my sme jeho nohami, my sme jeho ústami, my sme jeho očami, my sme jeho telom tu na zemi. On žije v nás, tak ako Otec žil v Ježišovi, tak Otec prebýva v nás skrze Svätého Ducha, skrze Božieho Syna, skrze Božie slovo a chce sa zjavovať. Ale vidíš, že tá bariéra je v mysli človeka. Takže človek, keď spozná pravdu, keď sa stretne s dobrým biblickým vyučovaním, keď obnoví svoju myseľ, premení sa jeho život. A sme čítali, premente sa obnovením mysle.
Čiže čím viac je naša myseľ obnovená, premenená Božím slovom, tým viac sú premenené aj naše životy. Tým viac priestoru vieme dať. A teraz povedali sme napríklad odpustenie hriechov, víťazstvo nad hriechom. Povedali sme uzdravenie. My kážeme plné evanjelium. Čo to znamená? Že v plnosti hovoríme o všetkých prikázaniach, ktoré Boh dal, a v plnosti hovoríme o všetkých zaslúbeniach, ktoré Boh dal. Biblia v plnosti je Božie slovo. My nemôžeme si vybrať niektoré prikázania, ktoré sa nám páčia, alebo niektoré zaslúbenia. Všetky zaslúbenia, koľkokoľvek ich je, sú áno, amen v Kristovi Ježišovi. Napríklad mnohí ľudia nevedia pozdvihnúť svoje životy z dlhov, z chudoby, lebo nemajú to zjavenie, že chudoba je prekliatie. A písmo hovorí, že Ježiš niesol všetky prekliatia, aby požehnanie Abrahamovo mohlo prísť na naše životy. Písmo hovorí, že Ježiš schudobnel na kríži. Schudobnel, aby my sme mohli byť obohatení. Aby my sme mohli byť bohatí v ňom. Na kríži, keď Ježiš visel, neniesol len naše hriechy, niesol aj naše nemoci a niesol aj našu chudobu. Ale mnohokrát toto ľudia nevedia. A keď aj sa dozvedia, že niesol našu chudobu, mnohokrát nevedia, ako prelomiť do prosperity, pokiaľ nie sú vyučovaní a pokiaľ ich mysel nie je premenená Božím slovom. Napríklad, keď sú ľudia v zdravej cirkvi, v dobrej cirkvi, kde je vyučovanie o desiatkoch, kde je vyučovaný princíp seby a žatvy, princíp dávania, tak vedia vstúpiť do tohto nadprirodzeného bohatstva, do tejto Božej hojnosti, do tohto Božieho zaopatrenia. Napríklad sú vyučovaní na základe 5. Mojžišovej 28. kapitoly, že všetko, čo robíme, že Boh požehná všetku prácu našich rúk, že čokoľvek ideme, Boh požehná úspechom. Zdarí sa všetko, na čo položíme svoju ruku. A človek, keď má takto premenené myslenie, keď počuje tieto zaslúbenia, viera je z počutia Božieho slova a premení sa viera človeka, premení sa myseľ človeka, premení sa jeho svetonázor a začne jednať podľa svojej viery. Človek vždy jedná podľa svojej viery. Človek vždy jedná podľa svojho najhlbšieho presvedčenia. A keď sa mení naša myseľ, keď sa mení naše myslenie, mení sa naše presvedčenie. A napríklad človek začne spoliehať sa vierou na to, že Boh požehná jeho podnikanie, Boh požehná prácu jeho rúk a stane sa človeku na základe jeho viery. Ale tomuto vie veriť len preto, lebo bol správne vyučený Božiemu slovu, jeho myseľ bola vytrénovaná myslieť v súlade s Božím slovom. Takže týmto som chcel len ukázať, že je mnoho Božích požehnaní, mnoho Božích zaslúbení, ktorých ľudia nie sú účastní, lebo nie sú vyučení, alebo sú len povrchne vyučení. Napríklad, ale k tomu ešte prídem, ale prvá vec je, aby naša myseľ bola obnovená, aby sme mali správne vyučovanie, aby sme poznali Božie slovo, čiže aj teraz vás povzbudzujem, bratia a sestry, čítať Božie slovo, zaoberať sa Božím slovom, spoznávať Božie zaslúbenia. Kenneta Hagina, keď sa raz pýtali, aký je najlepší spôsob, ako si čítať Bibliu, alebo ako on zvykne čítať Bibliu, on povedal, že každému by odporučil vyhľadať si v Božom slove všetky verše, v ktorých je tá fráza, že v ňom, alebo skrze neho. Že kto sme v ňom, kým sme ako Boží synovia, Božie dcery, čo je naše dedičstvo, spoznať všetky zaslúbenia, ktoré nám patria, vypísať si ich, rozjímať nad nimi, vyznávať ich svojimi ústami, premeniť svoju myseľ na základe toho, lebo to, ako zmyšľame, premení náš život. To som sa tým snažil ukázať. Tak, ako tí manželia mali prívod elektrického prúdu, ale mali len 9-wattové žiarovky, čiže to svetlo svietilo slabo. Keď mali 60-100-wattové žiarovky, to svetlo mohlo svietiť o mnoho silnejšie a keď zapojili aj iné moderné spotrebiče, tak mohli brať z toho úplne iný osoch.
A mnoho kresťanov berie malý osoch z toho, že sú novým stvorením. Mnoho kresťanov je sklamaných zo svojho kresťanského života. Prečo? Lebo neobnovili svoje myslenie Božím slovom. Prečo? Lebo nepodali svoje tela, nepoddávajú svoje tela novému stvoreniu, nepodávajú svoje životy tomuto novému mysleniu, zmenili svoje myslenie, ale nezmenili svoje správanie. Stali sa poslucháčmi slova, ale nie činiteľmi slova, a to je problém. A Boží syn sa práve tak zjaví v našom živote, do akej miery zmeníme svoje myslenie a do akej miery vydáme svoje tela ako živú obeť, aby sme sa stali činiteľmi slova. Takže toto je spôsob, ako sa zjaví Boží syn skrze náš život. Toto je spôsob, ako sa môže naplniť Božia vôľa v našom živote. Takže tomuto je dôležité porozumieť. O čom hovoríme? Hovoríme, že je kľúčové, aby sa premenilo naše myslenie. Že je kľúčové, aby sme aby naše myšlienky boli správne. Obzvlášť naše myšlienky o Bohu a naše myšlienky o nás samých. Je veľmi kľúčové to, ako človek vníma Boha. Ako človek vníma samého seba. Lebo toto zmení jeho správanie, toto zmení jeho život. Je kľúčové, napríklad, písmo hovorí, aby sme boli založení, zakorenení v Božej láske. Koľko kresťanov chodí po tejto zemi, sú znovu zrodení, sú milovaní Bohom, sú spravodlivosťou Ježišovi Kristovi, sú novým stvorením. Písmo hovorí, že aj hľa všetko staré pominulo a všetko som urobil novým. Čiže keď Boh pozerá na svoje deti, na svojich synov, na svoje dcery, vidí spravodlivé stvorenia, vidí ľudí, čistých, svätých, spravodlivých, ako keby nikdy nesrešili. A keď padneme, ako som povedal, môžeme vyznať svoje hriechy, môžeme učiniť pokánie, môžeme prijať očistenie a môžeme chodiť v svetosti, v spravodlivosti. Ale koľko kresťanov chodí v odsúdení? Chodí vo výčitkách svedomia. Prečo? Lebo nemajú správne premenené myslenie o spravodlivosti. Že sú spravodlivosťou Božou v Kristovi. Nie sú zakorenení. Písmo hovorí, aby sme boli zakorenení v Božej láske. Aby sme boli zakorenení v Božej milosti. A aby sme poznali Božiu lásku. A aby sme zostávali v Božej láske. Ale ako bude niekto zostávať v Božej láske, keď ani nepozná Božiu lásku voči sebe. Mnoho kresťanov premýšľa, že ja neviem, že Boh ich odsudzuje, chodia pod odsúdením. Neužívajú si to, že Boh ich miluje. A písmo hovorí, že láska nenesie, alebo takto, že v láske nie je to strachu. V láske nie je strach. Mnohí ľudia chodia v strachu, a v nevere, lebo nie sú presvedčení, že Boh je za nich. Vždy, keď zhrešia, vždy, keď padnú, tak majú pocit bariéry medzi nimi a medzi Bohom. Ale keď človek padne do hriechu, neprestáva byť Božím synom, neprestáva byť Božou dcérou, neprestáva byť Božou spravodlivosťou. Človek, ktorý pozná Božiu lásku, tak ten človek uteká k Bohu, neuteká od Boha, ako Adam, skryť sa za krík, skryť sa pred Bohom, neuteká z Božej prítomnosti, ale uteká do Božej prítomnosti. Prečo? Lebo vie, že Boh ho miluje. Vie, že je dedičom spravodlivosti. Vie, že je dedičom odpustenia. Vie, že je dedičom svätej preliatej krvi. Vie, že keď vyznáva svoje hriechy, má istotu, že krv Pána Ježiša Krista ho očisťuje od každého hriechu, od každej neprávosti. Je si istý, lebo jeho myseľ je premenená Božími zasľúbeniami, vyučovaním Božieho slova. To je len ďalší príklad, ktorý som chcel uviesť. Hej. Písmo napríklad hovorí, že môžeme vyťaziť a že máme vyťaziť a môžeme vyťaziť, že máme kráľovať vo svojom živote, tu v tomto živote, že budeme kráľovať skrze
rozhojnenú Božiu milosť a skrze dar spravodlivosti. Ale ľudia potrebujú mať zjavenie o tom, že sú spravodlivosťou Božou v Kristovi Ježišovi. Potrebujú poznať tie verše, tie výroky písma, ktoré hovoria, že kto je v Kristovi, už nie je to preňho odsúdenia. Už nežije v odsúdení, ak je niekto v Kristovi. Ak je niekto v Kristovi nové stvorenie, všetko staré pominulo. A mohli by sme takto hovoriť o mnohých, mnohých zaslúbeniach. Takže v čom treba obnoviť mysel? Treba obnoviť mysel v tom, aký je Boh. To, že Boh je milujúci otec. Keď spoznáme, že on je milujúci otec, ktorý nás má rád, ktorý prebral zodpovednosť za náš život, chce nám dať dobré veci, chce nám dať dobré dary, budeme sa modliť a budeme vedieť, že nás počuje. Keď budeme vedieť, že je dobrý otec, budeme vedieť, že on je dobrý otec, aj keď padneme, aj keď zlyhame, že je za nás a nie je proti nám. A toto je kľúčové porozumieť. Z tohto príde smelosť. Písmo hovorí, aby sme so smelou dôverou pristupovali k trónu milosti. Prečo môžeme prísť so smelou vierou, so smelou dôverou? Lebo je to trón milosti. My keď prichádzame vyznať naše hriechy, my neprichádzame k trónu odsúdenia, prichádzame ani nie k trónu spravodlivosti, ale k trónu milosti. Tam nájdeme milosť, tam nájdeme pokoj, tam nájdeme zmierenie. Preto utekáme k Bohu a nie od Boha. Mnohokrát, keď ľudia padnú, nechce sa im ísť do Božej prítomnosti, lebo nemajú správne obnovenú mysel a diabol ich ľahko oklame, spôsobí pochybnosti v ich mysli ohľadom Boha. Lebo Božie slovo nie je dostatočne zakorenené v človeku. Nemá dostatočne obnovenú mysel, má len nejak povrchne obnovenú mysel. O tom ešte budeme hovoriť. Ale kľúčové je mať správne poznanie Boha. Ako otca, ako milujúceho otca, ako dobrého otca. A samozrejme, rozumieme aj tomu, že Boh je sudca, rozumieme aj tomu, že Boh je spravodlivý. Ale rozumieme tomu, že Kristus sa stal obeťou. Že ten trest niesol on namiesto nás, tú kliatbu niesol on namiesto nás, aby my sme už nemuseli niesť trest, aby my sme nemuseli niesť kliatbu. A takýchto príkladov by sme mohli hovoriť veľa a veľa. Napríklad ľudia niekedy nie sú vyučení víťaznému životu. Sú vzácne Božie zasľúbenia, preveliké a vzácne Božie zasľúbenia, ako sme citovali list Petra, skrze ktoré máme účasť na Božej prirodzenosti a na víťaznom živote. Napríklad, že všetko vládzem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. Alebo že všetko je možné tomu, kto verí. Alebo to, že môžeme slávne víťaziť a triumfovať na každom mieste v Kristovi Ježišovi. Na každom mieste, v každej situácii, v ktorej sa ocitneš, môžeš víťaziť, môžeš triumfovať. Iný verš hovorí, že v tom všetkom, cez čo prechádzame, môžeme slávne a dokonale víťaziť skrze toho, ktorý si nás zamiloval. A teraz, keď človek nepozná tieto zasľúbenia, tak je odsúdený fungovať len ako prirodzený človek. Fungovať na základe toho, čo vidí, toho, čo cíti, toho, čo sám dokáže, ale skrze tieto slávne Božie zaslúbenia, preveliké Božie zaslúbenia, ako hovorí Božie slovo, stáva sa účastníkom Božieho nadprirodzeného života, jeho požehnania. A takto by sme mohli hovoriť o veľa, veľa, veľa veciach. Ten, ktorý je v nás, je väčší ako ten, ktorý je vo svete. Tieto zaslúbenia dajú človeku obrovskú silu, obrovskú motiváciu nevzdať sa, pokračovať ďalej. Čiže vidíme to, že je toľko vecí, toľko zasľúbení, ktorých môžeme byť účastní, ale nežijeme v plnosti toho. Lebo nie je zmenená mysel človeka. Mohli by sme hovoriť o autorite veriaceho. Mohli by sme hovoriť o tom, že každému veriacemu dal Ježiš právo a moc, dal autoritu nad všetkou silou nepriateľa. Lukáš 10:19. Ježiš povedal, dal som vám autoritu, dal som vám právo a moc šliapať po hadoch a škorpiónoch. Dal som vám autoritu, právo, moc nad všetkou, nad každou silou nepriateľa a nič zlého vám neuškodí. Nič zlého ti neuškodí.
To sú obrovské zasľúbenia. A mnohokrát prichádzajú rôzne myšlienky do našej mysle, bombardujú našu myseľ, rôzne strachy, rôzne emócie. Satan prichádza so svojimi ohnivými šípmi. Písmo hovorí, že sú tu ohnivé šípy nepriateľa. Čo je to? To sú myšlienky, to sú emócie, ktoré vystreľuje nepriateľ do našej mysle, do našej duše. Ale písmo hovorí, že máme štít viery, ktorým vieme uhasiť každý takýto šíp nepriateľa. Ale vieru vieš mať len v tie veci, ktoré poznáš. Presvedčený môžeš byť len o tých veciach, ktoré poznáš. Viera je totiž z počutia a z poznania Božieho slova a z praktizovania Božieho slova. Ale touto vierou môžeme uhasiť každý ohnivý šíp nepriateľa. Takže, priatelia, chcem vás povzbudiť, aby sme poprvé mali poznanie o Bohu, aby sme rástli v poznaní o Bohu. Ale čo chcem ešte pokračovať ďalej, čo chcem zvýrazniť, je to, že mnohokrát ľudia majú mentálny súhlas. Majú vieru vo svojej hlave, ale dôležité je, aby viera vychádzala z nášho srdca. Z hĺbky našej bytosti. Viera je totiž presvedčenie. Viera je zo srdca a nie z našej hlavy. Doteraz sme hovorili, že aj naša myseľ má byť obnovená. Máme byť premenení v našej mysli, to je bezpodmienečné. Bez toho človek nevie byť účastníkom tohto nadprirodzeného života. Ale poďme ďalej. Nestačí mať premenenú myseľ. Nestačí mať správne porozumenie Božieho slova, lebo mnohokrát človek príde do bodu, že má správne vyučovanie. Má správne vyučovanie, že vie víťaziť nad hriechom, že má autoritu nad diablom, že patrí mu uzdravenie z každej choroby, z každej nemoci. Ale v človeku je mentálny súhlas. Je v ňom duševný súhlas, je v ňom súhlas v mysli s Božím slovom, ale Božie slovo hovorí, aby slovo Božie sa dostalo do najvnútornejšej časti našej bytosti. Aby slovo Božie sa stalo súčasťou nášho srdca. Písmo hovorí, aby sme v hĺbke srdca uchovali Božie slova. Príslovia 4. kapitola, 20. až 24. verš. Aby sme pozorovali svojimi očami Božie slova, aby sme naklonili ucho k svojim slovám a aby sme tieto slova zachovali v hĺbke svojho srdca, lebo tieto slova sa stanú životom a stanú sa uzdravením pre celé naše telo. Čiže v hĺbke srdca treba zachovať svoje slovo, Božie slovo. V hĺbke svojho srdca. Čiže nie je postačujúci len intelektuálny súhlas, ale dôležité je, aby Božie slovo sa dostalo do hĺbky nášho srdca. Preto kľúčové, na jednej strane kľúčové sme sa povzbudili je poznať Božie slovo, čítať Božie slovo. Je kľúčové chodiť na bohoslužby, na shromaždenia, byť súčasťou zdravej biblickej cirkvi, kde sa vyučujú Božie pravdy, ale rovnako kľúčové je, čo robíš s Božím slovom počas všedných dní. Ako pracuješ so svojou myslou počas všedných dní. Lebo v mysli človeka myseľ môže byť telesná, alebo myseľ môže byť duchovná. Dôležité je, čo posilňuješ vo svojej mysli. Keď sa niekto cíti Božím slovom, posilňujú sa v ňom Božie veci. Hej. Povedzme príklad. Keď človek chce mať vieru modliť sa za nemocných, chce mať vieru na to, že má autoritu nad všetkou silou nepriateľa, nestačí, keď z času na čas vypočuje v cirkvi kázanie na túto tému, alebo že pred niekoľkými rokmi, 10 rokmi čítal knižku od Kenneta Hagina Autorita veriaceho, ale je dôležité, aby človek podržal vo svojom srdci túto pravdu živú, aby človek rozímal Božie slovo. Písmo hovorí, aby sme rozímali Božie slovo dňom i nocou, aby viera v nás bola živá. Aby sme posilnili to presvedčenie v nás a Božie slovo nielenže premieňa našu myseľ,
Ale Božie slovo je pokrmom pre našho ducha. Božie slovo posilňuje našho ducha. Božie slovo je semeno, ktoré je zasiate do našho ducha. Myšlienky sú semena, slova sú semena, ktoré sú zasiate do našho ducha a z ktorých vyrastie podľa toho druhu, čo sme zasiali. Čiže keď človek rozjíma Božie slovo o láske, napríklad 13. kapitolu Korintianom, alebo list Jána, hej, 3. 4. kapitolu, keď rozmýšľa o Božej láske, keď si prečíta knižku Kenneta Hagina o láske, ako láska víťazí v živote kresťana, tak posilní sa v ňom láska. Boh dáva chcenie i činenie a toto chcenie i činenie, nadprirodzené chcenie i činenie, je posilnené skrze Božie slovo. Keď človek napríklad vie, že sa bude modliť za nemocných a my máme byť stále pripravení, ako ideme životom modliť sa za nemocných, z času na čas človek potrebuje oprášiť v sebe zasľúbenia o autorite veriaceho. Zasľúbenia o víťazstve. Preto sú veľmi dobré tie rôzne brožúrky alebo letáky, alebo samozrejme dneska to má človek skôr v elektronickej podobe, kde sú vypísané verše, kto sme v Kristovi, rôzne vyznania viery, ktoré môžeme používať. A dobré je, aby človek nielen si čítal Božie slovo, ale aby človek aj mal takéto verše k dôležitým témam a aby rozjímal tieto verše, aby premýšľal o slove vo dne v noci a aby vyznával toto slovo, aby vychádzalo cez jeho ústa, aby počul sa hovoriť Božie slovo, aby vyznával Božie slovo, lebo keď človek vyznáva Božie slovo, viera je z počutia Božieho slova. Takže viera rastie, keď počujeme Božie slovo. A napríklad, ako som povedal, ľudia aj môžu byť vyučení o týchto veciach, o ktorých sme hovorili, že sú spravodlivosťou Božou v Kristovi, že im patrí uzdravenie. Ale mnohokrát to zovšedne v človeku a ako som povedal, má mentálny, duševný súhlas. Ale keď človek deň čo deň rozmýšľa nad týmito vecami, keď vyznáva Božie slovo, keď hovorí, keď vyznáva Božie slovo, alebo keď na modlitbe hovorí a hovorí, ďakujem ti, Otče, že som spravodlivosťou Božou v Kristovi Ježišovi, ďakujem ti za tvoju lásku, za tvoje prijatie, tak človek premieňa svoju mysel, drží svoju mysel premenenú podľa Božieho slova a zároveň zasieva do svojho ducha semena, ktoré sú duch a život, posilňuje sa pokrmom z neba, posilňuje sa Božím slovom a sú témy, hovorím, o Božej láske, o spravodlivosti, o viere, o uzdravení, o autorite veriaceho, o víťazstve nad hriechom, o sebe a žatve. Sú rôzne obdobia v živote a Svätý Duch ťa môže priviesť k tomu, že chce niektorú tú zložku, tú oblasť posilniť v tebe, že hlavne v tých oblastiach, kde sa cítiš slabý, kde si pod útokom, potrebuješ sa posilniť, tak vtedy je potrebné zobrať tie verše a zaoberať sa tými veršami. Žiaľ, mnohokrát kresťania len tak povrchne premenili svoju myseľ, počuli nejaké vyučovania, ale napríklad nikdy do hĺbky nezobrali knihu napríklad od Kenneta Hagina, Autorita veriaceho. Prečo hovorím o tej knihe? Je to tenká kniha, ale zároveň je tam obrovské zjavenie na danú tému. Hej? Čiže sú tam verše na danú tému, sú tam výklady na danú tému a človek môže tieto verše sa naučiť naspamäť, môže ich hovoriť v modlitbe, môže ich vyznávať, môže ich použiť ako meč ducha voči nepriateľovi. Ale dôležité je, že má čas človek, kedy do hĺbky napríklad vie oddeliť hodinu, dve a prečíta si túto brožúrku. Rozjíma nad ňou, rozmýšľa nad ňou. Alebo o uzdravení zoberie knihu a buduje vieru v uzdravenie tak, že do hĺbky premýšľa, intenzívne nad tým premýšľa, nie len tak povrchne, nie len tak narýchlo. A kľúčové je aj každú kázeň, každé slovo, ktoré odznie v cirkvi, v shromaždení, napríklad počas týždňa sa k tomu vrátiť, k tým veršom, k tým slovám a urobiť ich súčasťou svojho vnútorného človeka, súčasťou svojho každodenného života. A
To je jedna vec. Hej. Čiže pozbudili sme sa k obnove nášho myslenia, k tomu, aby sme posilňovali sa v tomto novom myslení do hĺbky, intenzívne, rozjímaním slova, vyznávaním Božieho slova. A ešte chcem jednu vec zdôrazniť, aby sme dávali pozor na myšlienky, ktoré prichádzajú, ako tie ohnivé šípy, na emócie, aby sme nenechali dlhodobo v nás pôsobiť myšlienky, ktoré sú v rozpore, ktoré sú protichodné s Božým slovom, emócie, ktoré sú protichodné s Božým slovom, lebo takto sa vystavia tie pevnosti, tie hradby, tie bariéry, ktoré potom bránia Božiemu životu, Božiemu požehnaniu, aby prúdil v našom živote a skrze nás život k ďalším ľuďom. Napríklad, so všemožnou bdelosťou chráň svoje srdce, lebo z neho pramení tvoj život. Aj na základe 3. listu Jánovho sme povedali, že v akej kondícii je naša duša, to znamená naše myšlienky, náš myšlienkový svet, náš emočný svet, tak také bude aj naše zdravie a odrazí sa to dokonca aj na finančnom požehnaní, na medziľudských vzťahoch, na všetkom. Človek napríklad, ktorý dovolí si dlhodobo premýšľať nad zlými vecami, ktoré sa mu stali, nad ľuďmi, ktorí mu ublížili, začne rozmýšľať, samozrejme, v telesnosti človeka povstanú myšlienky na pomstu, na odplatu. Pokiaľ žijeme v tele, tak v našej duši, v našom tele, v telesnosti povstanú. Telo je vždy proti duchu a duch proti telu. Oni si navzájom odporujú, hovorí Pavol v liste Galatianom. A vždy v človeku povstanú takéto myšlienky, ale dôležité je, aby človek bol v strehu, a do tohto vás chcem povzbudiť, bratia a sestry, aby sme boli v strehu, kedy prídu myšlienky, ktoré sú v rozpore tomu, čomu sme boli vyučení. Keď prídu myšlienky, emócie v rozpore s tým, čo hovorí Božie slovo, aby sme ich nenechali zakoreniť sa v našej mysli, v našom srdci. Naopak písmo hovorí, že každá rastlina, ktorú nesadil otec, má byť vykorenená. Čiže dajme tomu, ty vieš, že sebalútosť je zlá. Ty vieš, že horkosť, neodpustenie je zlé. Ty vieš, že nie je dobré negatívne myslieť. Ty vieš, že nie je dobré zostávať v smutku. Ale predsa človek niekedy toto nechá v sebe pôsobiť a najhoršie je, keď si z toho vybuduje zlozvyk. Niektorí ľudia sú smutní alebo sa mračia, lebo si vybudovali takýto zvyk. Niektorí ľudia sú stále usmiatí, lebo si vybudovali zvyk byť usmiatí. Niektorí sú radostní, lebo si vybudovali zvyk byť radostní. Niektorí kážu evanjelium, lebo si vybudovali zvyk kázať evanjelium. Už to robia podvedome, už to robia s radosťou. Niektorí ľudia si vybudovali zvyk každodenne sa modliť, zaoberať sa Božým slovom a niektorí si vybudovali zvyk nezaoberať sa každodenne Božým slovom a nemodliť sa. A čo chcem povedať, takisto si niekto vybudoval zvyk strážiť svoje myšlienky, strážiť svoje emócie a niekto si nevybudoval tento zvyk. A do tohto vás chcem povzbudiť, aby sme strážili svoje emócie, aby sme strážili svoje myšlienky, lebo keď príde ten ohnivý šíp, má byť uhasený, lebo málo kvasu nakvasí veľa cesta. Lebo ten ohnivý šíp sa rozhorí a môže spôsobiť obrovský požiar v našom živote. A samozrejme, malý požiar sa zahasí ľahko, ale obrovský požiar je o mnoho ťažšie uhasiť. Takže nie je dobré nechať v sebe pôsobiť myšlienky horkosti, pocity, neodpustenia, negatívne myšlienky, negatívne slova. So všemožnou bdelosťou chráň svoje srdce, lebo z neho pramení svoj život. Keď naplníš svoju dušu negativizmom, hundraním, reptaním, slabosťou, keď človek hovorí, toto nezvládzem, ja toto nikdy nedokážem, tak slabosť naplňuje jeho vnútro. Naopak, keď človek hovorí, všetko vládzem v Kristovi, ktorý ma posilňuje, búra bariéry vo svojej mysli. Mnohokrát ľudia neurobia niektoré veci, lebo nie sú si vedomi toho, že Boh by si ich na to mohol použiť. Mnohí ľudia nekážu evanjelium, lebo nezbudovali v sebe vieru, že sú nádobami Božej slávy. Nezbudovali si vieru, že evanjelium je mocou Božou na spasenie, že slovo Božie je živé a mocné. Berú to ako náboženskú povinnosť. Ale kto zbudoval vieru, že evanjelium je
Božou mocou, že Božie slovo je živé a je mocné. Kto si zbudoval vieru, že je uschopnený byť služobníkom novej zmluvy, nie litery, ale ducha, tak ten človek verí, že vždy, keď káže evanjelium, Duch Svätý sa dotýka ľudí. A nájde v tom radosť, nájde, lebo zmenil svoje myslenie. Ale človek, ktorý nezmenil svoje myslenie, tak je ohraničený tými bariérami. A preto je potrebné tieto bariéry vo svojej mysli zlomiť. Takže povzbudzujem vás do toho, aby zamysleli sme sa nad tým, na čo myslíme. Niekedy treba premýšľať nad svojim premýšľaním. Niekedy je potrebné premýšľať nad našim vyznaním, nad tým, čo hovoria naše ústa. Je potrebné odhaliť tie bariéry, tie pevnosti a zboriť ich. Zboriš ich tak, že nahradiš, že vykoreníš tie diabolské myšlienky, tie myšlienky starej prirodzenosti, že nahradiš myšlienkami Božími, Božími zasľúbeniami. Keď sa človek zaoberá nečistými myšlienkami, posilňuje sa v ňom žiadostivosť, telesnosť. Keď človek sa zaoberá tým, že môže vyťaziť nad hriechom, posilňuje sa v ňom svetosť. Keď si človek číta Božie slovo, posilňuje sa v ňom Božia bázeň. Napríklad je potrebné porozumieť tomu, že Hollywood nie je od toho, aby v tebe posilnil Boží život. Hollywood v tebe neposilní Kristov charakter. My nie sme náboženskí ľudia, my nie sme takí, ktorí si nevedia pozrieť film, ktorí sa nevedia zabaviť, hej, ale niektorí ľudia viac frčia na Hollywoode, na sociálnych sieťach, na tom, čo hovorí tento svet, ako na tom, čo hovorí Božie slovo. Čo mení tvoje myslenie? Naše myslenie bolo nejak sformované našimi rodičmi, rodinou, okolím. Ale teraz je potrebné, aby naše myslenie bolo formované Božím slovom. Aby sme rozsudzovali myšlienky, ktoré v nás sú, ktoré prichádzajú do našho života. Aby sme posilňovali Božie myslenie v sebe, lebo to, čo zasievame, to budeme žať. Tie myšlienky, tie emócie, ktoré necháme narásť, tie vyrastú a tie prinesú svoje ovocie, tie prinesú svoju úrodu. A tak ťa chcem povzbudiť, bratu, sestro, so všemožnou bdelosťou aj v tieto dni, chráň svoje srdce, lebo z tvojho srdca pramení tvoj život. Tvoj život pramení z tvojho srdca. Tvoj život je určovaný tvojim myslením, tvojim premyšľaním. Tvoj život vyviera z presvedčení tvojho srdca, z tvojej viery. Stane sa ti podľa tvojej viery. Nestane sa ti podľa toho, že ty si počul také vyučovania a máš s tým mentálny súhlas, ale aké presvedčenie je v tebe, aká viera. A dobrá správa je, že ty môžeš zmeniť svoje presvedčenie, svoju vieru. Ty môžeš zmeniť svoje myslenie. A písmo hovorí, že obnovou našej mysle bude premenený náš život. A premente sa obnovením svojej mysle. So zmenou zmyšľania príde zmena našho života, každodenného života. Takže dávaj pozor na to, čo prichádza do tvojej mysle a posilňuj Božie myšlienky. Na záver ešte poviem jednu myšlienku, ktorú som sa naučil z knih Kenneta Hagna a je to veľmi silná myšlienka podľa mňa. Myšlienka, ktorú neposilňuješ, odumrie. Inými slovami, myšlienka, ktorá nie je vyjadrená buď slovami, alebo v skutku, skutkom, tá myšlienka svojim časom odumrie. Ale myšlienka, ktorú posilňujeme, že nad ňou premyšľame, že si predstavujeme určité veci, keď tú myšlienku vyslovíme skrze naše ústa, posilní sa tá myšlienka. Keď tú myšlienku uskutočníme v praxi, raz, dva razy, tri razy, ešte viac sa v nás upevní tá myšlienka. Ale myšlienka, ktorá nie je vyjadrená slovami, myšlienka, ktorá nie je vyjadrená skutkom, myšlienka, ktorú nesytíme neustálým premyšľaním, tak tá myšlienka odumrie. A to je dobrá správa, lebo
Ako som povedal, v nás povstávajú rôzne myšlienky v našej telesnej prirodzenosti. Satan má príležitosť nás napadať rôznymi myšlienkami. My nemôžeme, obrazne poviem, diablovi zabrániť, aby zaklopal na vaše dvere alebo na naše dvere, ale nemusíme mu otvoriť tie dvere. Alebo ako hovorí to známe také porekadlo, že my nemôžeme zabrániť tomu, aby vtáky lietali nad našou hlavou, ale môžeme zabrániť, aby sa našej hlave urobili hniezdo. My nemôžeme zabrániť tomu, aby niektoré myšlienky k nám prišli skrze nejakých ľudí, skrze to, že skrze nejaké démonské vplyvy, skrze našu telesnú hriešnú prirodzenosť. Proste rôzne myšlienky, rôzne emócie k nám prídu. Ale našou zodpovednosťou, čo s tým urobíme. A treba si uvedomiť, že tie myšlienky, ktoré príjmame, tie myšlienky tvoria, formujú našu budúcnosť. Hlavne, keď ich oblečieme do slov, hlavne, keď ich oblečieme do našich skutkov, tie myšlienky sa posilnia a na to čakajú, aby boli vyslovené, aby boli znova a znova vyslovené. Myšlienky, ktoré znova a znova vyslovuješ, myšlienky, ktoré uskutočňuješ, tie posilňuješ, tie sa stávajú tvojim životom. A myšlienky, ktoré nevyslovuješ, ktoré neuskutočňuješ, tie odumierajú. A to je dobrá správa. Takže týmto sme sa posilnili do dní, ktoré sú pred nami, aby sme strážili svoje myšlienky, z ktorých vyviera náš život. A súčasťou našej bohoslužby je aj uctievanie pána z našom majetku tým, že prinášame svoje dary, svoje obete. Takže aj dnes môžeš priniesť pánovi svoj dar, svoju obeť, oddeliť svoj finančný dar. Či už máš vo zvyku tak, že do obálky, alebo pošleš cez internet banking. Môžeme sa teraz ešte pomodliť a môžeš poslať svoj dar, svoju obeť. Nebeský Otče, ďakujeme Ti, že aj dnes sme sa mohli zaoberať Tvojim slovom. Ďakujeme Ti, že aj teraz ťa môžeme uctiť z našho majetku. Ďakujeme Ti, že zákon sejby a žatvy je reálny, je skutočným požehnaním. Ďakujeme Ti, že keď rozsievame, aj v tomto čase rozsievame svoje finančné semeno, ďakujeme Ti, že budeme žať. Ďakujeme Ti, že kto hojne rozsieva, hojne bude žať. Ďakujeme Ti za Tvoje požehnanie aj vo finančnej oblasti. Prosím, aby si požehnal každého štedrého darcu. Hovorím Tvoje požehnanie nad ekonomickou, finančnou situáciou bratov a sestier. Modlím sa, Pane, aby každý jeden mohol vidieť Tvoje zaopatrenie, Tvoju nadprirodzenú pomoc aj v tieto dni. V tom mocnom mene Ježiš. Amen. Dobre, tak na záver niekoľko oznamov ešte. Vidíme sa znovu o týždeň na ďalšej bohoslužbe a vo štvrtok na internetovej skupine, ktorú mávame, na ktorú môžete poslať svoje otázky. Ako som povedal na poslednej skupine, čím skôr pošlete tie otázky, tým lepšie, lebo je čas nad tým ešte popremýšľať, nad tými odpovediami. A ešte pripomeniem útorkový pôst. Pôst na reťaz naďalej prebieha a naše zbory majú útorok. Takže to je na dnes všetko. Nech vás Pán žehná. Ako zvykneme povedať, buďte šťastní, buďte radostní, lebo Pánova radosť je našou silou. Šalom, šalom.